Je streda 28. apríl, pripravili sme najnovšie správy. Plnoletí občania Srbska, ktorí majú platný občiansky preukaz a prihlásené bydlisko na území Srbska, sa môžu od dnes prihlasovať cez stránku e-úpravy, ak majú záujem získať od štátu finančnú pomoc vo výške 60 eur, čo je v dinárovej hodnote okolo 7020 dinárov. Prihlasovanie prebieha podľa rovnakej šablóny, ako to bolo vlani, kedy štát v ťažkej covid kríze pomohol prihláseným občanom sumou 100 eur. Na stránke e-úprava je potrebné kliknúť na záložku Podanie prihlášky, je potrebné uviesť číslo občianskeho preukazu a banku, kde má občan otvorený bežný účet. Od 5. mája sa začne prihlasovanie aj prostredníctvom call centra, teda cez telefonickú linku a číslo bude včas zverejnené. Občania majú možnosť prihlásiť sa do 15. mája. Finančnú pomoc dostanú aj všetci dôchodcovia, užívatelia sociálnej pomoci a väzni a tieto skupiny občanov sa prihlasovať nemusia, pretože pomoc dostávajú automaticky. Peniaze budú vyplatené v dvoch splátkach po 30 eur. Najprv túto pomoc dostanú dôchodcovia, a to 6. mája, o deň neskôr užívatelia sociálnej pomoci a väzni a ostatní občania od 12. do 20. mája. Ďalších 30 eur bude udelených občanom v novembri, s tým, že dôchodcovia dostanú navyše aj 50 eur v septembri. Obec Báčsky Petrovec a tamojšie inštitúcie vojvodinských Slovákov včera navštívila štátna tajomníčka Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky Ingrid Brodsková v sprievode slovenského veľvyslanca v Srbsku Fedora Rosochu. Vysokú štátnu delegáciu vo večerných hodinách prijal aj novosadský primátor Miloš Vučevič. Cieľom návštevy štátnej tajomničky bolo oboznámiť sa s aktuálnou situáciou Slovákov žijúcich vo Vojvodine. Návšteva mala okrem politického aj ekonomický charakter, snahu prepojiť slovenský a srbský podnikateľský sektor, čím by sa aj na týchto priestoroch utvorili nové pracovné príležitosti, ktoré by prispeli k rozvoju regiónu a zlepšeniu životného štandardu Slovákov na Dolnej zemi. Je mi veľkou cťou, že ste dnes v Báčskom Petrovci, že vás môžem tu privítať. Mám nádej, že naše stretnutia budú časté, že budete našimi hostiami v Báčskom Petrovci stále, i keď celková situácia, možno s koronavírusom, to tak nám nedovoľuje. Mám nádej, že náš život sa vráti znovu do kolejí. Taktiež by som chcela vyzdvihnúť, že dnes sme obchádzali ustanovizne, ako čo sú Matica Slovenska, Múzej vojvodinských Slovákov, čiže budovu starú zhromaždenia obce, ktorá má byť Múzeum vojvodinských Slovákov, tiež Gymnázium Jana Kolára, aby sme štátnu tajomníčku zoznámili s ustanovizniami slovenskej nacionálnej kultúry a všetkým tým, čo my v Petrovci máme. Moja návšteva vlastne nadväzuje na návštevu predsedu úradu Slovákov žijúcich v zahraničí. Tento úrad patrí pod naše ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí. Tak ako pán predseda a ja si vypočul vlastne podmienky života Slovákov žijúcich vo Vojvodine a môžem len potvrdiť, že ako úrad, tak ministerstvo zahraničných vecí aj prostredníctvom nášho zastupiteľského úradu v Belehrade je pripravené ďalej načúvať, pripravené na spoluprácu a pripravené vlastne prispieť k realizácii projektov, ktoré sú plánované v Banskom Petrovci, ale aj v iných častiach Vojvodiny. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici podali trestné oznámenie na muža z územia Mitrovice, a to kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby, nosenia a predaja zbraní a explozívnych materiálov. Pri prehliadke jeho domu našli totiž policajti pištoľ, 72 nábojov a 2 rámy. Príslušníci polície v Irigu v rýchlej akcii chytili na depónii pri Vrdniku dve osoby s J 45 rokov a DM 27 rokov, pritom ako kradli časti bagru, ktorý je vo vlastníctve verejnej spoločnosti Komunalac. Vedľa auta značky Fiat, ktorým sa podozriví doviezli, polícia našla ukradnuté časti a aj tašku so zdvižným náradím. Kvôli podozreniu, že sa dopustili trestného činu krádeže, boli zadržaní na 48 hodín a ďalej poputujú pred základný verejný súd v Rume.
Čo sa týka starej Pazovy a koronavírusu, za posledný deň bolo v našej obci zaregistrovaných 21 novonakazených týmto vírusom a momentálne je v celej obci 358 aktívnych pacientov. Členka krízového štábu Daria Kisičová-Tepavčevičová dnes vyhlásila, že epidemická situácia v Srbsku je miernejšia v porovnaní s inými krajinami, ale ešte dlho nebude dovolené masové zoskupovanie sa v zatvorených priestoroch. Podľa nej nie je tu veľa priestoru, aby sa nariadenia uvoľňovali, síce denný prírastok novonakazených je nižší ako v minulom období, ale vírus je stále prítomný a aktívny a stále je veľký počet pacientov v ťažkom stave, ktorí sú napojení na respirátor. Červený kríž Stará Pazova nebude pracovať od piatka 30. apríla do stredy 5. mája a z toho dôvodu užívateľom národnej kuchyne pred prichádzajúcimi sviatkami podelili zvýšený objem potravín. Každý užívateľ si z národnej kuchyne odniesol rybu, 5 mesových konzerv, cestoviny a ryžu, 5 kg múky, liter oleja a 3 ochutené nápoje, taktiež aj uhorky. Akcia bude pokračovať aj vo štvrtok 29. apríla, kedy budú podelené zvýšené dávky chleba a ďalšie uhorky. Ešte výzva pre talentovaných záujemcov, ktorí radi píšu. Spolok Slovákov z Bulharska vyhlásil druhý ročník literárnej súťaže Dolnozemské zlaté pero. Zapojiť sa môžu aj deti, aj dospelí, môže sa posielať poézia, maximálne v rozsahu 3 až 5 básní, a tiež próza, maximálne 1 alebo 2 texty od jedného autora. Téma literárnych prác je ľubovoľná, práce doteraz nesmeli byť nikde publikované a majú byť riadne označené menom, treba uviesť aj plný kontakt, krajinu a vek autora. Cieľom tejto súťaže je inšpirovať a prezentovať mladú generáciu v literárnej tvorbe v materinskom jazyku s možnosťou rozvíjať svoj talent. Najlepšie texty budú uverejnené v literárnych časopisoch na Slovensku aj v elektronickom zborníku. Práce treba zasielať na mail zlatepero.ssb@gmail.com a termín uzávierky je 1. máj. Vo štvrtok podobné počasie ako dnes, bude polooblačno s krátkými slnečnými intervalmi najmä v čase obeda, no o pár stupňov bude teplejšie ako dnes, minimálna hodnota na teplomery 12 a najvyššia 24 stupňov. Slabší premenlivý vietor zafúka prevažne z východu a juhovýchodu. A ešte na záver sme nazreli do vojvodinského meninového kalendára. Dnes oslavuje meno Jarmila, zajtra je trojlístok Dobrúotka, Lea a Leo. To už bola od nás bodka, majte sa pekne.